Ezt aki megalkotta, megálmodta, ha meg valósítsd meg. Ő biztos nem vitt fel egy követ se. Nie, už bol rozhodnutý, zastať po hlavičke a prepokladá, že si ona pošla bez vedmi. Už vie, to práve, že zistil, to bol ten problém. To keď zistil, tak to nastal problém. Presne, to bol najväčší problém. Ja, Žike, to je ako Lidlo bus. A Mudík, ja? Joj.